Ty si na to vážne pamätáš? Či si na to pamätám? V živote som nevidel Maja tak nahnevaného. No tak ale sa mu čuduješ, Tomáš mu vtedy vysypal celé vrecko múchy na hlavu. Nikdy v živote som nenakričal na svojich chalanov tak, jak vtedy. Mesiac boli bez dezertu. Minimálne. Čau. Strašne to letí. Ja mám pocit, že to bolo včera, čo sme riešili stále iba hádky. Tak tri malé deti to dalo zabrať. Ale teraz ste už v pohode, nie? Úplne. Všetko sa zmenilo. Totálne si to užívame. Presne tak. Je tu taká pokojná atmosféra. Je nám dobré, chalani sú zlatí, tichí. No, občas sa trochu hádajú, ale to nič nie je. A odkedy sa to začalo meniť k lepšiemu? Odkedy sa takmer nezdržiavajú doma? Presne. Takmer ich nevidíme. Vlastne, jasné. No.